biele trenky zjedli. On počas jazdy robil potrebu. Tento raz vás zabavia. Že ma normálne strkali do truby, to si predstavte toto, že... A dlho si tam bol? Dlho si tam bol? Tak nie, vidíš, že som pripečený celkom. Sisa Sklouská a Jozef Vajda. Vážení návštevníci kúpališťa Eva, je 6 hodín. A kto není blbý, ví, čo to znamená. Všetko, čo mám rád. V piatok o 20.35 na Jojke.